Chcem veľmi pekne poďakovať odchádzajúcemu pánovi ministrovi jednak za to, koľko roboty a aké roboty si spravil na ministerstve za to obdobie, keď tu pôsobil. Vy viete najlepšie a vieme to aj my dvaja, že nevždy sme sa zhodli na tých veciach, ktoré sa diali, ale viem povedať s určitosťou, že robil všetko to, čo považoval za správne. A ja verím, že tá spolupráca medzi nami aj neformálna potom, keď ukončil tú pôsobenie a on ide stále to bude pokračovať. Samozrejme, priorita dnešných dní je jasne stanovená, je to boj s koronavírusom. Aj tu v rezorte obrany sa prijímajú všetky opatrenia, ktoré sú potrebné na to, aby sme tak pomohli strednému krizovému štábu alebo Slovenskej republiky, občanom Slovenskej republiky, a toto len bude môcť.